Dnes sme videli veľmi kvalitný zápas dorasteneckej ligy od prvej až do poslednej minuty, kde v prvom polčase sme mali jednoznačne my návrh. Hrali sme veľmi aktívny pressing, čo nás stalo veľa síl. V druhom polčase tým pádom super mal viac z hry, ale my sme stále hrozili. Myslím si, že o ten gól sme boli lepšie, vypracovali sme si viac gólových príležitostí a zaslúžene sme vyhrali.